Cieľom výchovy v našej škole je samozrejme rozvíjať deti osobnostne po každej stránke a pomáhať im orientovať sa v hodnotách. Nestačí, ak sa deti na etike a na náboženstve budú učiť, ako sa majú správať. Oni sa musia učiť tak žiť podľa tých pravidiel. My naozaj potrebujeme od tých detí, aby slušne a kultivovane vedeli vyjadriť svoje názory, aby dali priestor aj tomu spolužiakovi, aby tam nebolo stále, že ja, ale aby cítili to my. Čítame malým sme robili vlastne, že sme sa rozdelili tí, čo chceli čítať na dve rozprávky. Jedna bola, že Koza rohatá, druhá, že Pán Pušík a sme najprv išli čítať k prvákom do tried a potom sme išli čítať aj k škôlkarom. My sme pri tej práci my sme sa dali tak, že sme boli všetci kamaráti pokope a nám to potom išlo ľahšie ako. Pravidlo pre všetkých skautov platí, najdôležitejšie je denne vykonať aspoň jeden dobrý skutok. Včera som vykonal viac tých dobrých skutkov, niekedy ich spravím viacej, aby som nemusel na nejaké ďalšie dni. Včera som napríklad pomohol svojmu bráchovi s učením. Empatia je ako keby schopnosť cítiť sa človeka do toho druhého, do toho jeho situácie alebo toho jeho pocitov. Spolužiak Juri pochádza z úplne inej krajiny a tak, no tak ja ho dokážem pochopiť proste, že ako sa cíti práve v tej situácii, keď je nový v škole. Tuto môj kamoš Mehmed je z Turecka a nevie po slovensky. Napríklad, keď niečo nevie, že čo to je, napríklad v prírodovede z učebnice nevie, čo je to za zviera, ako sa povie po slovensky, tak mu vlastne začneme vysvetľovať. Ja ho učím po slovensky, on mňa zase po turecky a takto sa navzájom ako keby doplňame. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, 7, 8, 9, 10, 11. Učiteľ musí byť príkladom slušného človeka, empatického, prosociálneho aj asertívneho, ale aj rodič. Ak my im to všetko ukážeme v praxi a budeme to od nich vyžadovať, tak len tak tie šance, tí žiaci majú, alebo tie deti majú šancu stať sa nejakými takými ako keby kompletnými ľuďmi, takými osobnostiami v budúcnosti. Absolvent tejto školy má v sebe kus empatie, tolerancie, ale aj asertivity. Koná prosociálne a zodpovedne.